na tom meču bilo super, lebo poľskí kibici sú perfektní a my sme si s nimi celý čas vypili aj pokričali. A meč skončil tak, jak skončil, no skončil dla Slovákov, tak to je super, ne? Dlaczego Polska jest taka słaba, taka B? Polska nie jest słaba, Polska jest dobra. Ale przegrała, zgubiła ze Słowakami, no takie jest życie, takie jest życie. A kto wyjdzie z naszej grupy? Słowacja i kto? Grupy? Słowacja i je Polsko a Słowensko. To jednoznacznie, jednoznacznie. Ano, Słowensko, Polsko w finale. My tomu wierzymy. My tomu veríme. A vyhráme v finále. Jak sa podobalo tutaj na stadióne? Fajne? Na stadióne bolo super. Tá Slováci taký štadión nemajú, tá deby ho vzali. Majú taký menší. Taký dobrý, ale menší. Aha. Taký nemajú. Od nás iba 5 miliónov a Rusov vecej 150. A ktorý z Polákov zagral dobře? Lichoviak, bo červonou, co? Tá nevyšla mu karta, tá čo už, taký je život. Ale Lewandowski bol ustražený. A to bola naša úloha. A Škriniar ho dal dole a ešte dal aj gól. Jak bude v meču Polska-Hispania? Valkover dla... Polska vyhrá 2-1. Polska vyhrá 2-1 proti Španii. 100%. A postupí Slovensko prvé a Polsko druhé. Slovensko! Slovensko! Hej, ja, hej!